Čaute, čaute, nazdar, nazdar, dámy a páni, bratia a sestry. Dnes vám vítam vo veľmi špeciálnom videu. Dnes vám idem ukázať niečo, čo vám normálny youtuber alebo nejaký automobilový tester alebo novinár nikdy nemôže ukázať. Z 99,9% vám to nikdy neukáže, pretože by mu to nedovolili a už by mu žiadne auto nikdy nepožičali. A ja vám poviem neskôr, o čo presne ide. Ja som v Trenčíne, tlačím ešte posledné 3% baterky, potrebujem mať totižto na tento test 100% baterky a vydáme sa s týmto autom, s mojou novokúpeným Opelom Corsa E s dojazdom oficiálnym 300 a neviem koľko, 30 alebo 40 km vyskúšať, kam s týmto autom proste dojdem, proste pôjdem a že kým sa nevybije. No, 100%. Môžeme vyraziť. Oficiálny čas odchodu je 11:30, takto krásne to vyšlo. Takže ja štartujem, alebo skôr aktivujem auto. Odkláňam ručnú brzdu, zapínam Dčko, prepnem toto Dčko týmto smerom sebe na Bčko ako rekuperáciu a vyrážame. Opel Corsa E má 50 kWh batériu, využiteľná kapacita je presne 46,3. Moje auto na štarte písalo 315 km dojazd. Som veľmi zvedavý, ako tento údaj je reálny, pretože ja si nemyslím, že je reálny, ale uvidíme, necháme sa prekvapiť. Ukazovateľ batérie v tomto aute bohužiaľ nezobrazuje percenta, čo je naozaj veľká škoda. Ukazuje iba akési dieliky. Tých dielikov je 8, to je naozaj veľmi zvláštne, ono to možno má aj nejaký zmysel, pravdepodobne je tam 8 nejakých blokov tých batérií. Myslím si ako laik, možno to tak vôbec nie je. V každom prípade, keď dáme 100 delené 8, tak zistíme, že každý jeden dielik je vlastne 12,5%. Čiže ja sa vám budem priebežne ja vyrážam smer Košice, hej. Bolo by sranda dojsť až do Košic. A ja sa vám budem každý jeden dielik hlásiť, ako to vyzerá. Momentálne som pri Opatove, čo je dedinka za Trenčínom, a pokračujem smerom na Košice. Čo je taká trošku zvláštnosť tejto cesty alebo tohto testu, možno, že sa vám to bude dať zvláštne pre tých, čo jazdia s elektromobilom, to vôbec nebude zvláštne. Nepôjdem, prosím vás pekne, po diaľnici. Jednak cesta po diaľnici je strašne nudná, ale hlavne normálne pôjdem s kožou na trh a poviem vám dopredu tak, jak to je. Elektromobily na diaľnici majú proste najvyššiu spotrebu. Ja by som absolútne nemohol zmerať, koľko je reálny dojazd, keby som išiel po diaľnici. To by som mohol spraviť dojazd diaľničný alebo test diaľničného dojazdu, ale v tomto teste ja chcem vyskúšať, koľko to auto reálne môže dojsť kilometrov čo najviac. A preto nemôžem ísť po diaľnici, pretože tam od nejakej rýchlosti, ja neviem, 80, 90, 100, 110 začína dosť veľkú rolu v dojazde hrať údaj, alebo teda fyzikálna veličina, ktorá sa volá aerodynamika. No a o tej možno zase niekedy neskôr, aby som vás nenudil. Ja hlupáčik som si neresetol, teraz som zistil tachometer, to znamená ten údaj, ktorý mi meria priemernú spotrebu a odjazdené kilometre, ale plus minus dajme tomu, že 5 km som prešiel, čiže rátajme tak nejak, v priemere to bude úplne, že nič, hej. Čo sa týka oficiálnych údajov o spotrebe, Opel Corsa E má 16,9 kWh na 100 km. Ja sa nachádzam v Eco režime, sú tu ešte režimy Eco, Normál a Šport. Ja keďže toto auto idem skúšať naozaj koľko najviac sa dá spraviť s dojazdom, tak pôjdem na Eku. Neznamená to, že pôjdem s nejakým slepačím krokom, proste len nepotrebujem nejaký brutálny výkon, akceleráciu a tak ďalej. Meriam dojazd, ok? No a zabudol som povedať veľmi dôležitý údaj, vonku je 12 stupňov, čo nie je úplne najhoršie, ale ani práve sa to preplo na 13, Ondrej. Čo nie je úplne najhoršie, ale ani najideálnejšie pre elektromobil alebo pre baterku. To znamená, ten dojazd nebude úplne optimálny, ale zase nebude napríklad taký zlý, keby sa teploty pohybovali niekde okolo 0 alebo povedzme 5 stupňoch, hej? Čo sa týka nejakých mojich zatiaľ doterajších skúseností so spotrebou, auto jazdím asi 5000 km.
Tá spotreba je veľmi rôzna, záleží naozaj od teploty, od štýlu jazdy, či idete po diaľnici alebo okresky. Momentálne za týchto 6 km mám spotrebu 12,5, čo je úplne maximálne efektívne a úplne perfektné. Tá priemerná určite taká nebude, neverím tomu. A ako na diaľnici, keď idem tou nejakou v zime, hlavne to mám vyskúšané 120, 125, niekde okolo 22 kWh na kilometr sa pohybujete. Viete, z nižšie na okreskách, ak tomu pôjdete normálne svižnou jazdou, tak sa dostanete na nejakých 18. Ja uvidím, koľko sa mi naozaj čo najviac eko a rekuperačnou jazdou v zohratí mojej nohy a plynu podarí vlastne na tomto aute spraviť, akú spotrebu, aký dojazd. Dôležitá informácia pre tých, čo neviete napríklad, tak elektromobil sa po väčšine karuje iba brzdovým pedálom, pretože keď ho pustíte, spustí sa rekuperácia. Na tomto aute sú vlastne iba jeden stupeň, alebo dajme tomu 2, čiže buď D alebo B. B je rekuperácia zapnutá, D je ako keby plachtenie, ale nie je to úplne plachtenie, je tam malinká rekuperácia, vidím to na tom grafe, ktorý mi tuto ukazuje. Áno, teraz pridávam, teraz pustím, rekuperuje sa. Pridávam, hej, vidíte to. Keď vypnem B, zapneme D, hej, mám teraz D a pustím pedál, tak taká rekuperácia síce menšia, ale predsa len tam je. No, je to trošku aj o zotrvačnosti nazbieranej kinetické energie takzvanej, hej. Aj keď v tomto videu ideme zodpovedať tú najčastejšiu otázku všetkých ľudí, ktorí sa ma pýtajú na to auto, čo sa stane, keď sa vybije baterka, hej. Dneska si to odpovieme na túto otázku, ale prečo by sa mala vybiť? Opýtam sa vás inak. Čo sa stane, keď vám dojde na aute benzín, alebo čo sa stane, keď si na miesto nafty natankujete benzín, alebo miesto benzínu naftu? No ste hlúpaci, hej? Pretože nabíjačka, tak ako aj čerpacia stanica, je každý 20 km. Proste vám aj keby zasvietila tá rezerva a už vám tam ukazuje, že 0 dojazd. Ešte stále prejdete, no uvidíme dneska koľko, ale je tam slušná rezerva na to, aby ste ku najbližšej nabíjačke úplne pohodlne došli. Naozaj nabíjačky sú v každom väčšom meste, v Trenčine sú ich desiatky a hlavne pribúdajú ako huby po daždi. Naozaj myslím si, že rýchlosťou jedna nabíjačka denne ide Slovensko, pretože naozaj niekedy sa nestíham diviť, kde ešte pred chvíľkou nebola a už je. Čiže o nabíjacú sieť sa absolútne nebojím. Často mi hejteri píšu, že ježiš, no teraz keby sme si všetci kúpili elektrické autá a všetci by sme chceli dobíjať, kde by sme to preboha dobíjali, spadla by elektrická sieť a nebolo by ani miesto, keby sa to dalo dobíjať. Prosím vás pekne, ponuku, ako v každej ekonomike, určuje dopyt. Ako v každej ekonomike, okrem nejakých komunistických a štátom riadených. Takže ak by bolo veľa elektromobilov, verím tomu, že niekto šikovný by prišiel na to, a my máme na Slovensku veľa šikovných ľudí, že by bolo aj veľa nabíjačiek dobré a uživilo by sa. Takže ja si myslím, že niekto, kto by prevádzkoval tie nabíjačky, by ich budoval rýchlejšie alebo efektívnejšie, alebo by sa pridali viaceré firmy, ktoré by tie nabíjačky prevádzkovali, pretože by ľudia chceli dobíjať. Je to niečo ako tak, keď na obed sme všetci hladní, no tak na obed je na každom kroku nejaká reštaurácia s meníčkom. Hej? A nie je problém. Nikto sa nezamyslel kedysi dávno, preboha, keď bude veľa ľudí na svete a všetci budú chcieť zrazu na obed jesť. Veď to skolabuje akékoľvek zemnedelníctvo a reštauračná výroba a všetko proste úplne bude v prdeli. No nie je to tak. Iba je väčšia ponuka, tak ako je väčší dopyt. To je celé. A presne takto to bude raz aj s nabíjačkami. Bude ich veľa všade, na každom parkovisku a proste, ako som to písal aj včera na storku, ja nechodím nabíjať. Je to úplne o zmene myslenia. Ja nechodím nabíjať. Ja nabíjam, keď je to niekde možné. Dneska som napríklad nabíjal 4 alebo 5 krát. Ráno som išiel do nemenovaného obchodného obchodu, kde som na parkovisku zastavil a keďže by to auto aj tak tam stálo, tak som ho pichol na tých 10 minút na nabíjačku. Potom som išiel na 9 k zubárovi a
čuduj sa svet, môj zubar je v bytovke, pred ktorou je nabíjačka. No tak som si to tam pichol na tú 3/4 hodinku, zase mi to dobilo niečo. Potom som išiel domov pre nejaké veci a kúsok od môjho domu je zase nejaký obchod, kde zase na parkovisku je nabíjačka. No tak som si to tam zase pichol a potom už mi chýbalo iba tie 3% dobiť, aby som mal 100% a mohol vyraziť na tento test. Čiže nie je to tak, že ako všetci hovoria, alebo sa boja, že Ježišmaria, kde to ja budem chodiť dobíjať. Je to o tom, že vlastne vy dobíjate na miestach, kde by ste aj tak stáli, pretože až teraz, keď ten elektromobil mám, tak vlastne som prišiel na to, že ale veď, ty s tým autom nejdeš stále. Hej? To sú absolútne extrémy, čo niekto píše do komentára, že on chce prejsť 800 km do Chorvátska na jednu šupu. No choď, a keď ti nevadí, že sa doštíš po ceste, že bude ti smrieť auto, no choď, ale ja si myslím, že za tých 800 km, čo je 10 hodín, preboha sa musíš ísť aspoň raz vyčurať, aspoň raz si dať kávu, aspoň raz si kúpiť niečo napiť a aspoň raz si kúpiť niečo najesť. A proste za tú dobu to auto dobiješ tak, že tých 800 km prejdeš bez toho, aby si čakal na nejaké dobíjanie. Hej? Úplne easy. Akurát si to vypočítaš tak, že tieto veci vybavíš na tom mieste pri tej nabíjačke. A ľudia sú šikovní, a nielen na Slovensku sú šikovní a vedia, že v okolí tej nabíjačky je dobré, aby bol nejaký obchod, reštaurácia, hej? Vecko a takéto veci. Nákupné centrum a iné veci. Čiže ono je to už ako keby niekto myslel na to, že tam bude chcieť niekto stráviť nejaký čas a možno bude potrebovať občerstviť sa. Mimochodom, zabudol som spomenúť, ako mám nastavené nejaké spotrebiče. Svetla mám na automatiku a klimatizujem si na 20 stupňov. Takže, ale samozrejme v tom eco režime tá klíma nie je taká výkonná ako v normáli, to musím uznať, ale testujeme dojazd, nie klimatizáciu. Prečo to tak je, že tie elektromobily majú na tých diaľniciach o mnoho vyššiu spotrebu ako na okreskách? No, drvivá väčšina elektromobilov má iba jeden prevodový stupeň. Vlastne sa zaradí ako keby jednotka a tá točí až do neviem koľkých otáčok, alebo ako to presne je. No vlastne otáčky sú, nie žiadne otáčky, sú toľko, koľko idete. No a keď sú tie otáčky vysoké na tej diaľnici a pridáva sa tam ešte aj ten odpor vzduchu, no tak proste tá spotreba sa zvyšuje. Počul som ale už o elektromobiloch, myslím, že sú to nejaké Porscháky alebo niečo na tento štýl, a viem, že už sú tam dokonca 2 prevodové stupne, takže vlastne je tam akýsi diaľničný prevodový stupeň, čo by mohlo do budúcna nejakým spôsobom načrtnúť riešenie, kde by sme sa vlastne na tých diaľniciach mohli hýbať. Ja sa vám práve hlásim z obce Sverepec, respektíve na jej konci, kde bolo celú obec vlastne stúpanie. To znamená, že som tesne pred Považskou Bystricou a minul som jeden dielik. Moja priemerná rýchlosť je 54 km za hodinu, moja priemerná spotreba je 13,3, aj keď ešte do tejto obce to bolo nejakých 12, čiže ešte možno, že vedel by som tú spotrebu nejak zredukovať. Ja som sa vlastne vydal hore kopcom, hej, že to je jasné, že vlastne celú dobu budem mať stúpanie, čiže tento test možno nebude až taký úplne hodnoverný, spravodlivý alebo objektívny, to je ďalšia vec, pretože idem vlastne tak, ako tečie váh, ale v opačnom smer, čiže je jasné, že musím ísť hore kopcom vo všeobecnosti v priemere. No a prešiel som teda 32 km, to znamená plus tých nejakých 5, ktoré som zabudol resetnúť, dajme tomu, že 37. A skúsme teraz trošku predikovať, hej. Dáme 37 km krát 8, to znamená 296 km by som mal prejsť. Ešte tu je druhý možnosť výpočtu. Ak budeme rátať, že tá priemerná spotreba je momentálne 13,4, ale ja to ešte nejako zrazím na nejakých 13, tak odrazme sa od tej kapacity baterky, čo je 46,3. Takže 46,3 delené 13, to znamená 356 km by som mal prejsť. No tak uvidíme, toto je naozaj veľmi zaujímavé, ja sám som zvedavý, kam až prídem.
Mám nejaký tip, mám nejaký akože taký cieľ, že kam by som chcel minimálne prejsť, ale ten vás ešte neprezradím, aby to nebolo nejaké potom trápne. Vítajte v Považskej Bystrici, dámy a páni. Určite je na mieste spomenúť jeden dôležitý fakt, a to, že tento test je možný iba vďaka tomu, že ja som si toto auto kúpil za svoje peniaze. A keby som si toto auto požičal, alebo by ho venovala agentúra na test, alebo automobilka, alebo nejaký predajca, distribútor, dealer, hocikto, určite by som nemohol spraviť to, že by som zobral auto, išiel smer proste Košice a nechal ho proste vybiť úplne do tla. To je niečo, čo nerobí dobre baterke, neodporúča sa to, jednoducho nie je to dobré, hej. Uvidíme, čo sa presne stane. Ja si myslím, že s tou baterkou sa až tak toľko veľa nestane a uvidíme hlavne, aké bude riešenie z tej danej situácie, pretože to sa ma všetci pýtajú, čo sa vtedy stane. Čiže tento test je možné vďaka tomu, že vy ma podporujete, že to robíte vlastne na platforme Ko-fi. Je vás tam pomerne veľa a budem veľmi rád, keď sa pridajú nejakí ďalší, ktorí proste si povedia, že OK, 1 euro mesačne, 2 eurá mesačne, čo je reálne tringelt nejakej čašničke na káve, keď idete s kolegami, tak proste dám Ondrejovi tuto, aby tvoril kvalitný obsah a nebol závislý od toho, že mu nejaká agentúra pošle síce auto, ale aj s PDF-kom o tom, čo sa má povedať, čo má zaznieť vo videu a hlavne aj o tom, čo nemá zaznieť. Hej. Takýchto testov je plný internet a neviem, či majú nejakú reálnu výpovednú lehotu, keď tam vlastne je dokola opakované to, čo sa dozviete hoci kde na hociakej inej internetovej stránke alebo v oficiálnych údajoch o aute. Hej, proste poďme spraviť veci, ktoré normálne sa nedejú a ktoré sú zo života. To auto mám po 50 km spotrebu 13,1, čo ma úplne že šokuje. To je brutálne dobrá spotreba, vzhľadom na to, že ja kľudne jazdím aj za 26, hej. Preto aj hovorím, že to video o tom, koľko vlastne ten elektromobil zožerie, musí byť samostatné, pretože to je na samostatnú tému. Vy môžete nabíjať zdarma, môžete nabíjať draho, môžete stredne, môžete lacno. Pozdravujem vás z úseku pred Strečnom za Žilinou. Premávka je relatívne v poriadku. Ja mám priemernú rýchlosť 62 km, spotrebu mám priemernú 13,3 kWh na 100 km a prešiel som 75 plus 5, 80 km. To znamená, poďme dať malú kalkuláciu. Ak som prešiel za dve balíčky 80 km, mal by som prejsť spolu 320 km podľa baterky, druhý výpočet. 46,3 delené 13,3 je 3,56, takže 356 km by som mal spraviť. No, podľa všetkých týchto výpočtov to vychádza, že ja prídem, no ja to ešte nechcem ani vysloviť, lebo to mi príde až neuveriteľné, ale možno, že by som mohol už dnes, alebo teraz v tejto chvíli vám povedať, že môj prvotný cieľ predtým, než som vyrazil, bol prísť do Spišskej Novej Vsi. Uvidíme, či sa mi to podarí. Uvidíme, kde sa mi auto vybije. A momentálne nastáva takáto situácia, že musím úplne zastaviť, čo mi nehrá do kariet. Aj, vyzerá, že tento kamionista dneska nemá najlepší deň. Dúfajme, že nám to pôjde trošku lepšie. No, kde som to? Niekde za Martinom. Občerstvenie nakúpené. Už som potreboval súrne kávu. Mimochodom, ten, kto mi tvrdí, že dáva nejaké Chorvátsko na jeden šup 800 km a podobné, ako bullshity ľudia. To sú... Vy tak strašne trefete. Neverím tomu ani za mak. On mi napíše, že oni sa len vystriedajú s manželkou. A čo sa vystriedate? Medzi tým, kto karuje? Decko? Že vy prelezete cez strechu? Alebo to pri tej príležitosti, že zastavíte a vymeníte sa ani nevycikáte? Lebo potom akože to smrdí. Ja neverím, že čúrate do bažanta. A neverím, že za 800 km, čo je 10 hodín, sa vám netreba cikať. Ani nič, vieš, to je ako, to je naozaj. Ja sa počase hlásim z krásneho kraja pri Kráľovanoch. Držíme sa presne režimu toho, že jedna tá palička
je presne 40 km, pretože mám 115 plus tých nejakých 5 orientačných je 120, deleno 3 je presne 40, čiže 4 krát 8. Bože, 4 krát 8, Ondrej. Tak je jednoduché. 4 krát 8. 32. 320 km by som mal prejsť, čo je šialený údaj. A podľa spotreby 13,4, 46,3 deleno 13,4, 345, čiže všetky predikcie hlásia, že ja by som mal, akože ja to stále nemôžem nahlas povedať. Uvidíme, ako sa bude cesta vyvíjať ďalej. Zatiaľ priemerná rýchlosť 62 km, 13,4 a prejdú tých 120 km, teraz už v tomto momente 122. Pred Ružomberkom trčím v kolóne a zabudol som poznamenať jednu dôležitú vec, klimatizácia. Tá je stále zapnutá. Neviem, či má zmysel vôbec ju vypínať. Môžeme? Či to o 300 metrov viac prejdeme? Vypnutá. Ahojte, ozývam sa presne s 50% baterky. Nachádzam sa v kopcoch medzi Ružomberkom a Liptovským Mikulášom. Tuto to nebude veľmi veselé, čo sa týka tej spotreby a riadne mi aj stúpa. Ešte teraz pred sekundou bolo 13,9, ale kleslo to na 13,8. V každom prípade, teraz by bolo možno zaujímavé dať do navigácie späť tú trasu, ktorú som išiel, koľko je to presne kilometrov. Takže je to presne 161 km, čiže ja by som mal prejsť 160 x 2, 320 km. Naozaj ten údaj, ktorý bol pôvodne na tom displeji s dojazdom, by som mal vlastne prejsť. Čo mi príde absolútne, že nereálne a fascinujúce. Ak sa to tak naozaj stane, tak ja by som mal prejsť do Košíc. Už teraz som to vyslovil, ale neverím tomu, tieto kopce mi určite hodne uberú z dojazdu a budem rád, keď prídem niekde možno aj do tej Spišskej Novej Vsi. Uvidíme. Na 5 stúpa. No, mal som už dojazd tam hore na tom kopci, že 112, potom dole kopcom to vystúpalo na 134, takže niečo sme dobili naspäť rekuperáciou. Uvidím, že ako to vlastne nakoniec vydá, pretože do tých Košíc mi chýba 28 km. Naviac to, čo ukazuje dojazd. Dojazd ukazuje 132 km a do Košíc na jednu z najrýchlejších nabíjačiek na Slovensku mám 159 km, takže to bude zaujímavé. Toto ešte bude zaujímavé, dámy a páni. Vydržte prosím pri obrazovkách. Sponzorom tohto videa je Velkomio.com. Velkomio je najjednoduchší nástroj na vytvorenie webovej stránky pre vaše podnikanie či osobnú stránku. Na Velkomiu si vytvoríte dokonale vyzerajúcu web stránku v priebehu niekoľkých minút, a to dokonca z mobilného telefónu. Práve na mobilné telefóny je Velkomio optimalizované. Ako pre návštevníkov vašej web stránky, tak aj pre vás ako jej správcu. Chcete si vytvoriť svoj vlastný web bez znalosti akejkoľvek problematiky za 5 minút? Utekajte na velkomio.com. Už ste to mohli mať hotové. Jedna z mojich obľúbených reštaurácií a neviem, či aj diskotéku sme tam raz neboli, ale dávno som tam nebol. Možno aj 10 rokov. A prvýkrát tak pred 25 cca. Tu v Liptovskom Mikuláši, odkiaľ vás zdravím, sa ide trošku brzda plyn, stojíme. Uvidíme. Hlásim sa z dedinky Východná. Som vlastne pod Tatrami, momentálne som pod Tatranec. A hlásim sa preto, lebo mi budol ďalší dielik z baterky. Konkrétne mi zostávajú už len 3 dieliky. Mám za sebou 186 plus 5, to znamená 191 km. Dojazd mi píše 82 km, spotreba je 13,9 a priemernú rýchlosť mám 61 km za hodinu. Teraz boli pomerne dosť silné stúpania, takže moja nádej, že by som mohol prísť do Košic, sa pomaličky rozplýva. Rozdiel medzi
vzdialenosťou do Košíc a dojazdom je 55 km. Myslím si, že to nebude reálne, pokiaľ naozaj nepríde nejaké zásadné klesanie, že by sme niečo dobili, že by ten dojazd sa predložil, tak to považujem túto misiu za ako keby nejak už asi nesplniteľnú. Uvidíme. Ale tie výhľady. Toto je naozajstná krása pomočka. Toto je. No a toto je značka, na ktorú som dlho čakal. Tak verím, že nám niečo pomôže. No uvidíme, necháme auto plachtiť dole kopcom. Za mnou nič nejde, takže môžem si to dovoliť. Rekordných 14,1 mi to pred chvíľočkou písalo. Ja. Tak to nebolo ani 100 metrov a už sa ide hore kopcom. Ja som to po tej rovinke trošku rozturoval. Nech tu mi to trošku tá zotrvačnosť pomôže vybehnúť ten kopec, pretože inak by som to nevidel moc dobre s tým dojazdom, no. No, ďalšie 2 hodinky od poslednej prestávky sa nachádzam vo Svite. Išlo mi už mechu roztrhať, takže niekto mi hovorí, že 10 hodín šoferuje bez cikania. Ako, sorry. Ale to by som si pozrel. Vlastne fuj, to by som nechcel pozrieť. V každom prípade nachádzam sa vo Svite a stav nie je až taký najhorší. 82 km mi to píše dojazd, trošku to kleslo, rovinky, klesania a tak, bolo to celkom fajn. A do Košíc je to nejakých 110 km. Je iba 30 km rozdiel medzi tým, čo píše dojazd auta a tým, čo je realita, alebo tým, čo potrebujem prejsť. A ja si na to trúfam, ja znova si začínam trúfať, aj keď neviem, že či tam zase nebudú nejaké kopce. No uvidíme. Dámy a páni, hlásim sa za Popradom s 2 paličkami. Batérie, z toho jedna už je len tá červená. Do Košic je to presne 100 km. Hej, to sú srandy toto. No ale dojazd auto píše, že 46, hej. Priemerná rýchlosť 60 km za hodinu, spotreba aktuálne priemerná za celú jazdu 13,8, trošku to kleslo. Ale zároveň veľmi klesol dojazd, čiže, ale akože verím si, že na tie 2 paličky zostávajúce spravím určite minimálne 80 km. A teraz zostáva otázka, že čo tých zvyšných 20. Či tam je nejaká rezerva, nie je nejaká rezerva, prídem do Košíc, neprídem do Košíc. Dámy a páni, napätie stúpa. Dúfam, že máte nejaký dobrý popcorn, niečo napiť a že sa bavíte, pretože ja sa bavím. Toto naozaj je veľmi krásne. Pozrite sa, koníky. Tak uvidíme, pokračujeme ďalej. Budem sa hlásiť už s červeným políčkom. Zdravím vás od Levoče. Takáto je situácia. Po konzultácii s miestnymi dobrými ľuďmi som sa rozhodol, že idem na diaľnicu. Čo by som viac menej nemal robiť, pretože je to pre elektromobil to najhoršie, čo sa týka dojazdu. Ale tá trasa, ktorá ide odtiaľto po starej ceste do Košíc, je plná kopcov a určite by som neprešiel ani do polky. Takže môže mi zostať taká nádej, že pôjdem veľmi pomaličky po diaľnici, alebo variant B, že skúsim sa zaradiť za nejaký kamión a trošku sa ako priživiť na jeho aerodynamike alebo na jeho aerodynamickom tuneli. Skúsime takýto hack. To je aký kruháčik. Táto dodávka, aj keď ide svínsky rýchlo, je asi moja jediná šanca, ako to hacknúť. Ó,
On z toho není úplne nadšený, že za ním idem, no ale čo už. Tak, a práve som od auta dostal výstrahu, že som sa dostal do červeného poľa. Dojazd je 14 km. Do Košíc je to... je to 72 km. To neverím, že sa mi podarí. Možno, ak pán Boh dá a motika vystrelí, dostanem sa do Prešova. Našiel som si takýto pomalé Iveco, za ktorým sa plindím rýchlosťou 96 km, 95 za hodinu a uvidíme, čo sa bude diať. Samozrejme všetci, čo si myslíte, že som sa do Košic vybral zlou trasou a že mal som ísť juhom, samozrejme máte pravdu, 100%, ale ja som absolútne nerátal, že by sa také niečo mohlo stať, že by som do Košic prísť mohol. Ja som myslel, že v Spišskej Novej Vsi ako definitívne končím, lebo moja spotreba pri normálnej jazde bola vždy okolo 20 kW za hodinu. Teraz keď idem na spotrebu, zistím, že tu sa dá ísť ako extrémne na spotrebu, hej, že to nie je ako pri aute, že máte 6 litrov spotrebu a keď idete na spotrebu, viete spraviť 5 alebo 4,5. Tuto viete ísť, ty kokos, takmer na polovicu tej spotreby. To je úžasná vec. Zoberte si, že tá spotreba je blízka nejakému veľkoobjemovému autu, hej, 13,6. Viem si predstaviť, že existujú cestné auta, ktoré majú takúto spotrebu v litroch benzínu. Rozdiel je ten, že za kilowatt môžete platiť od nič až po veľa, ale na Slovensku viete nádherne tankovať v hustej sieti nemenovanej siete za zhruba 22 centov, čo je proste koľkokrát je to menej oproti benzínu, 1,50, 1,60, to je veľakrát menej. Takže auto píše už asi 3 km od 270 plus 5 km, 2 km dojazd. Ja už mám vyskúšané, že nejaká rezerva tam je, som v nejakej 60% toho políčka červeného, som zvedavý. Do Prešova je to 30 km, takže možno za týmto Ivecom idúcim 94 km za hodinu sa mi to podarí prejsť, ak pán Boh dá, tak uvidíme. Tak za mnou je práve 290 plus 5 km, to znamená už 20 km mi auto píše, že dojazd sú 2 km. Do Prešova to mám na nabíjačku 14 km. Odhadom tej baterky tam je tak 5, možno 4% podľa toho malého jobčeka tam, že koľko to asi zostáva. Idem stále za Ivecom, idem 95, 96. Tak jak ide on, jemne mu nestačím hore kopcom, lebo už to auto nedáva žiadny výkon. Bude to zaujímavé. Držte si klobúky. Toto je fest na prd. Kamioňak sa rozhodol odbočiť na odpočívadlo. No, a mňa tu nechal samotného vo štychu. Auto mi práve vypísalo, že kritická úroveň akumulátora, obmedzené fungovanie. Neviem, čo presne to znamená, nahodila sa tam nejaká korytnačka. OK. Na nabíjačku to mám 6,8 km. Respektíve do Prešova. Tak uvidíme. No, trošku som dolepený z tohto, lebo hlavne nechcem, aby tuto v tuneli mi to skapalo. By fakt nebolo dobré. Ale už vidím svetlo na konci tunela, Rovných 300 km plus tých asi 5, čo som neskôr resetol tachometer. 3,7 km na nabíjačku. No, že by som to... ako predsa len zvládol. No ja schádzam z diaľnice a mám to 1,8 km na nabíjačku. Už dávno nemám žiadne percento baterky. OK. Dávam nohu na pedál úplne čo sa dá, idem 57.
Takže už to bude s tou baterkou naozaj veľmi zle. Potom odbočte vpravo. Použite pravý výjazd. Potom odbočte vpravo. Samozrejme, že bude veľká sranda, keď tu nabíjačka nebude funkčná. Ale ja by som strašne chcel vedieť, že koľko by som ešte prešiel takto na takýto režim. To asi veľmi ťažko povedať. Nabíjačka tu je. Odbočte vpravo. Možno aj funguje. Vyzerá, že funguje a mňa zaujíma, že či by som vedel ešte 304 plus 5, 310 km som spravil. A teraz otázka znie, že či to auto ideme proste vybiť do tla, alebo ho mám nabiť. Hej, teraz hlasujte, že kto si myslíte, že by som ho mal vybiť do tla, tak napíšte komentár. Vybiť do tla. Hej, teraz, v tomto momente čakám. Máte 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6. Vy čo nechcete, aby som ho vybil do tla, dajte like na video. Hej? 5, 4, 3, 2, 1. No idem sa pozrieť, ak ste hlasovali. Tak ja fakt neviem, je to tesné. Skúste ešte, tí, čo ste není rozhodnutí, zahlasovať znova. Komentár 10, 9. Vy čo chcete, aby som to dal nabiť tu na nabíjačke, tak dajte like na video. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, idem pozrieť. Tak vyzerá to, že to mám dať nabiť. Tak čo, vybijeme to niekedy na budúce? Alebo skúsime na budúce južnou trasou. Trenčín, Košice, južná trasa. 336 km. Južnou trasou. Takže dámy a páni, na budúce ideme južnou trasou do Košic. 334 km a necháme to vyplinkať úplne. Dobre? Ak súhlasíte, napíšte koment, dajte like na video. Ak ma chcete vôbec proste nejakým spôsobom podporiť, skúste to niekde zdieľať. V každom prípade, z Trenčína do Prešova, bez nabíjania. Kámo, čo si? Toto je vraj 90-ka. Uvidíme, priložiť kartu, ja mám takúto kľúčenku. Teraz sa dozvieme, koľko bolo ešte percent baterky. Stav batérie 0%. Sa ma všetci pýtajú, koľko to trvá nabiť z úplnej 0 do 100, tak z úplnej 0 do 100 hodina 10. Hej? Ale ako často to vybijete na úplnú nulu, väčšinou tu prijete, že 15%, 10, 20, 30, 40 a dobíjate plnou rýchlosťou do nejakej hodnoty, povedzme 80%, čo by ste zvládli, ja neviem, za 20 minút. Potom už to ide pomalšie, od tých 80 je tá rýchlosť spomalená, pretože je to jednoduchý princíp, ako keď vylievate vodu do nádoby, tak pri tom, ako už je ten pohár plný, tak musíte trošku spomaliť, aby sa nepovylievalo. Ak vás zaujíma aj rýchlosť, ako sa to dobíja, tak nabíjací výkon je 73,6 kW, to je veľmi rýchlo. Už som dobil 12 kW za 13 minút. Mám 31% baterky, za 13 minút som proste ready to go ísť proste do Spišskej za kamošom a tam už si to dám dobiť a už ideme pozerať hokej a na pivko a takéto veci. Takže ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rád, ak dáte ešte dodatočne aj tí, čo ste nedali ten like na to video, tak dajte aj vy, už v tejto chvíli je to jedno. Dajte aj komentár, pozdieľajte to niekam, budem strašne rád, ak o mne niekomu poviete, že takýto kanál funguje. Ak by ste chceli
na moju tvorbu prispieť finančne. Veľmi, veľmi, veľmi si to vážim. 1 euro mesačne, jednorazovo, 2 eurá, 3, 5, 7, 9, 10, 20, 50, koľko len chcete. 1 euro je tringelt v čašničke. Koľko idete na takých káv mesačne? Strašne veľa. 1 euríčko mi to hrozne pomôže, môžem robiť takéto šialené veci, ako robím dnes. Budem sa tešiť. To bol Ondrej Volker z Prešova, ale už som na ceste do Spišskej. Ľudia, nech mi niekto nehovorí, že je niečo zlé s tými elektromobilmi, s dojazdom. Si zober, že malé prdítko, lacné Corsa E s 50, ani nie 50, 46 či koľko kilowatovou baterkou z Trenčína do Prešova, žiadny problém, tam 15 minút som to odstavil a už mám 150 km dojazd. Môžem sa presunúť kam treba, vybaviť čo treba, dať to tam zase napiť a zase ísť ďalej. Ako žiadny problém tie elektromobily, žiadny problém. Ja som mal také, ľudia, keby ste vedeli, aké ja som sám mal predsudky. Ja som si myslel, že to, kým nebudem mať 1000 km dojazd, je to hovadina. Kým sa to nenabije rýchlo, je to hovadina. Toto je jeden z nie že najhorších, to je taká akože nižšia striedná trieda, čo sa týka elektromobilov, naozaj veľmi nízko. Dokonca platforma je to spaľovacieho motora. Nemá to vôbec žiadne tie výhody tých platformiem, tých elektro. Si zoberte, že keď to bude naozaj niečo ako, neviem, aký by som dal ako predstaviteľa nejakej naozaj vysokej triedy, ale to musí byť extrémne jednoduché, pohodlné, funkčné, spoľahlivé a elegantné na používanie. Absolútne, ale že absolútne sa prosím vás nebojte elektromobilov. Úplne v pohode. Nazdar. Čaute, čaute. Čo to máš ako vrnčanicu, kámo? My sme zvyknutí už na ticho. Trošku zmena, ale ty si páreš to tiež, ty kokos, dobre. Má to dobrý odpich. Ešte taká malá vsúka, tu som v hoteli Metropol v Spišskej Novej Vsi, je tu Tesla Destination Charger. Cena nie je príliš vľúdna, ale to, čo je na tom zaujímavé, že Tesla Destination Charger je vlastne Type 2 Charger. Cena toho nabíjania je, že 9 eur na hodinu a 7 pre ubytovaných hostí, hej, ale aj tak tá nabíjačka je extrémne pomalá, 10 kW za hodinu a nabíjate to dlho, ja som to nabíjal 3 hodiny, takže mi zaúčtovali 21 eur ako za nabitie auta, vieš, v hoteli, kde sa ideš ubytovať, lebo tam majú nabíjačku, to by malo byť v cene ako bráško. No ale dobre. Strátil som AirTag s kľúčov od auta a podľa všetkého mi vypadli včera pred hotelom. Niekde tuto na tomto parkovisku. Tak idem to tam pozrieť. Som tuto niekde parkoval. Možno po ceste do trávy. Aha, škač. Tu píše niečo, že 5 metrov, ale ktorým smerom? Aha. Super. To by mohli v Apple trošku domyslieť, že ako to upnúť tak, aby ste to nikdy nestratili. V každom prípade jedem. Inak tá nabíjačka vlastne pri tom hoteli je aj preto pre neubytovaných hostí, lebo je jediná v Spišskej Novej Vsi. Spišská Nová Ves máš čo dobiehať, alebo teda treba trošku zalobovať, pritlačiť na firmy, aby vám tam vybudovali minimálne pred Lidlom, pretože vedľa v dedinke Smyžany, alebo čo to tu je, či to je malá obec, alebo dedinka, neviem. Tu je pred Lidlom nabíjačka. Úplne v pohode. A takáto stanica tu je. Počúvam ťa. Ahoj Milan, mám jednu otázočku na teba. Myslíš si, že je možné na tejto Corse prejsť bez nabíjania z Trenčína do Prešova? Po diaľnici? No,
dajme tomu, že by sa išlo nie po diaľnici, aby sa ten dojazd nejak natiahol, ale zase tam sú... Koľko to je, Ondro? Koľko to je kilometr? 250, 300? Cez 300, 320. To nedáš. Nie. To nedáš. 320 spravíš v lete v meste, keď ideš bez klímy alebo tak. Čiže aj keby si tam dal okresky a išiel 90, to nedáš toľko. Dobre. Nedáš. Takže bolo by to veľmi ondrevý. Ale však tam máš nabíjaček dosť. Či išlo o nejaký challenge? Išlo o challenge, hej. Ja som chcel ti tú otázku položiť, lebo som si to nahrával. Ale teraz ti už môžem povedať, že včera sa mi to podarilo. Podľa hej? 320 km. Prišiel som na nabíjačku, kde bolo, že 0% mám napísané. Ty si dobrý, toto, že máš auto 2 mesiace, tak si akože elektromobilista, ťa musím pochváliť. A ako si mal priemernú rýchlosť? 40? Nie, nejakých 70, 60, 70, ale išiel som po mestách a tak. Ty brďo, no dobre, tak to máš jeden z rekordov asi, no, na 50 baterku, 35 využiteľná. Chcel som to dať do Košíc, ale tam už boli také kopce, že potom som musel ísť odlevoče po diaľnici a už mi to nevydalo do Košíc, ale bolo by to pekné, keby som prišiel do Košíc, no. A to je si dobre, to je ročné auto, tam to nejaká degradácia malička bude 3-4%, takže ešte aj to. No a ešte ma strašne zaujíma, to som ti chcel aj volať, ale vlastne si nemohol, tak som to nechal tak. Lebo vlastne ono je to tak, že keď už máš úplne, že nič, hej, tak tam vyskočí taká korytnačka na displeji, že obmedzenie je ako keby výkon, hej. No a už to ide proste, že hore kopcom po diaľnici 50, hej. Áno. Ale... Ono to robí Ondro už aj pri nejakých 7-8%, aspoň na iných autách to baterkou. Aha, no, tak... Na diaľnici už som to na 130 nevedel tušiť, že s mokkou vôbec zostať. No a vlastne ja som chcel strašne ako keby, dokonca ja som mal v úmysle to auto vybiť úplne, hej? Že budem volať odťahovku a tieto veci, že akože bude sranda na video. Ale prišiel som na tú nabíjačku, bolo tam, že úplne, že 0, hej? Ale aj tak by ma zaujímalo, že koľko by som ešte prešiel na tom aute od tej korytnačky, že keď ti napíše, že už fakt, že nič. Ešte prejdeš, Nemci alebo Taliani robili taký test, dá sa nájsť niekde nejaká tabulka. Asi tam nebola Corsa konkrétne, ale bolo tam určite niektoré auto s touto baterkou a tam rádovo pár kilometrov, neviem, 10 alebo koľko by si ešte možno prešiel na tej korytnačke. No ja som 10 určite prešiel na tej korytnačke. No dobre, ale akože myslím pod nulu, vieš, lebo keď si pripol k nabíjačke, tak pokiaľ ti ukazuje percenta, ukázalo ti, viem, že ti ukázalo polnočky na miesto dojazdu, ale ukázalo ti 0% auto? Auto neukazuje percenta, toto, vieš? Aha, iba novšie ukazuje, ktoré, okej. A nabíjačka ti napísala 0%? Nabíjačka napísala 0%, čiže keď nabíjačka napísala 0%, reálne bolo 0%? Reálne si mohol byť už aj pod tou nulou tým pádom, ona ti nevie ukázať menej. Aha. Takže už si mohol čerpať pre železné rezervy, to čo hovorí, že si prešiel 10 km na korytnačku, už si kľudne mohol ísť proste 2-3% kvázi do minusu. Aha. Z toho vápna brať, ale teda buď rád, že si išiel, zjavne si už mal asi dosť zahriatú baterku, zime by ťa kľudne mohol vypnúť pri tej nule a ostal by si stáť. Hej. Lebo on nakonale mu klesne napätie, teplota, že nemá ideálne podmienky tu. Tie hodnoty vie dať iba v určitých podmienkach, keď proste nie je zmrznutý a nie je na diaľnici, nie je do kopca. Do kopca si ti môže stať proste, že sa nebudeš vedieť rozbehnúť. Takže zase bacha, nezahráva to s tým. OK. By ste mali niekto k tomuto videu výhrady, že no ale ty si náschvál išiel po okreskách a nešiel si po diaľnici a tam si museli ako taký smrady za kamionom, a zdržuješ premávku a neviem čo, lebo inak by si mal strašne vysokú spotrebu. Tak dneska idem naspäť po diaľnici, idem úplne normálne, ako by som išiel so spaľovacím motorom, alebo ako som zvyknutý proste jazdiť. A mám spotrebu 16,1, 16,0 to teraz skočilo prístečne, čiže 134 km, niekde som to až za Spišskou resetol, čiže za 140 km zo Spišskej 16 kW za hodinu. To
To je nádherná spotreba, dámy a páni. To je nádherná spotreba. Dámy a páni, som po Považskej Bystrici plus minus 200 km za mnou a spotreba diaľničných 200 km a spotreba 15,9. Nádhera. Môžete mi povedať, prosím, že ako prečo? Prečo toto niekto spraví? Prečo keď má niekto na auto za viac ako 100 000 eur, tak nemá 70 centov na zaparkovanie a musí stať v zákaze? Či mimochodom aj to nabíjačka je tu v zákaze, čo je trochu zvláštne. No toto auto ma tu akože extrémne nastralo, že som tu musel tak ako všelijako sa dostávať k tomu. Ale ako to sú extrémne drahé auta, ktoré určite majitelia majú. 70 centov na zaparkovanie. Otázka znie, že či chcú len ukázať svoju nejakú aroganciu, alebo ich čas je tak veľmi vzácny, že nemajú čas hľadať parkovacie miesto a preto môžu parkovať aj v zákaze. A čo na to Považská Bystrica? Mesto, policajti. Tak po pol hodinke typek si stále parkuje svoj 5 litráčik a blokuje električku.